poslucháči, naši diváci, prichádzame s ďalšou časťou našich podcastov, ktoré robíme zo Žilinskej župy. Dnes som si dovolila pozvať pána Marcela Ripáka, ktorý je vedúcim sekcie pre mládež Žilinského samosprávneho kraja, ktorá je pri rozvojovej agentúre. Každopádne je to ekonóm, vyštudoval podnikanie a financie. Zaujímavosťou je, že študoval aj v Spojenom kráľovstve v Nottinghame. A dnes, ako som povedala, je vedúcim sekcie pre mládež. Žilinská župa si uvedomuje dôležitosť práce s mládežou. V mládeži je veľký potenciál a veríme, že oni sú tí, ktorí budú v budúcnosti tvoriť tie hodnoty. Preto vnímame ako dôležité zamerať našu pozornosť práve na nich. Takže Marcel, vítajte. Ďakujem za pozvanie. Máte skúsenosti zo zahraničia. Študovali ste tam, určite ste premýšľali nad tým a študovali ste veľmi zaujímavú vedu, naozaj manažment, financie. Takže má to veľký potenciál aj v zahraničí. Neuvažovali ste tam zostať? Alebo čo vás primelo k tomu, že ste sa nakoniec predsa len rozhodli vrátiť sa? Určite som nad tým uvažoval. A stále hovorím, že jednou nohou som v zahraničí. Tam človek nechá naozaj kus seba. To vedie rozprávať nohy. Rozhodol som sa vrátiť pri zvažovaní tých možností a všetkého mi to ako si prevážilo, že je dobre sa vrátiť. Ten región mám rád, miesto, kde som sa narodil a nejak to tak vyplynulo aj z tých príležitostí, ktoré vtedy prišli. Nechcel som skončiť v veľkej firme, nejakom korporáte alebo nejakého veľkého zamestnávateľa. Hľadal som niečo menšie a to sa aj podarilo. Zároveň sa to spojilo s takým možno cieľom, že prispieť aj trochu k tej zmene tuto. Keď všetci odchádzajú, tak som to využil a vrátil som sa. No sme vám vďační, že sa snažíte prispieť k zmene, naozaj k pozitívnej zmene. Ešte by som sa vrátila k tomu vzdelávaciemu systému. Máte možnosť porovnávať, chvíľku ste študovali aj na Slovensku. Možno v čom je ten systém vzdelávací iný a prečo vás to tam lákalo zostať? Najmä preto, že tam veľa vecí funguje. To je to najjednoduchšie, že keď už ste v nejakom v školskom systéme, vzdelávacom alebo aj, neviem, verejnej doprave, tak keď veci fungujú, dostanete sa z miesta A do miesta B naozaj veľmi rýchlo, efektívne, niečo sa pri tom ešte naučíte, tak to vás láka. Ľudia chcú prirodzene, aby veci fungovali a nechcú strácať čas niečím, nejakým vysvetľovaním alebo čakaním doslova. A toto je to, čo naozaj funguje. Na druhej strane, ak mám byť úprimný, tak vidím aj mnoho vecí, ktoré nefungujú v tom možno západnom svete, že my ešte možno to tak vnímame, že áno, je to ten vyspelejší svet, ale možno do takej miery, kým si uvedomíme, že čo vlastne máme my, v čom je tá pridaná hodnota možno nášho regiónu, nášho Slovenska alebo tej strednej Európy, a toto mi dalo tie odpovede práve to štúdium v zahraničí. A to prispelo aj k tomu, že my máme naozaj veľa vecí, za ktoré môžeme byť vďační. Aj keď možno nie sú tak vybudované ako tam, tak stále je tam možnosť si tú históriu začať budovať alebo stavať teraz. Hej. Tak si takto by som to jednoducho povedal. A máte ako vyslovene aj niečo, a spomenuli ste, že máme tu hodnoty, ktoré tam nie sú. Na čom teda staviate, keď ste prišli tu? Na tej rodine najviac. To je ten základ. Dokonca aj v regióne je to vidieť, že ktoré tie menšie regióny Žilinského kraja sú, kde sú tie možno väčšie rodiny, kde tá natalita väčšia. Ale tak nie je to o tom. Ale aby som sa vrátil ešte k tej otázke, že porovnať to vzdelávanie, tak naozaj tam som videl väčšie tie možnosti. Možno aj je to tým, že sa tam sústredí viacej študentov z rôznych krajín. Aj tí vyučujúci sú z rôznych krajín, takže tie možnosti sú väčšie. A na jednom mieste máte možnosť ako študent naozaj zažiť ľudí z rôznych kultúr, rôzne zvyky, priučiť sa novým veciam. A to sa nedá možno v menšom meste, kde je jedna univerzita. Tak to je prirodzené, že ľudia odchádzajú do mestečka, ktoré sa dá nazvať univerzitným mestom. Pretože to nie je len o tej škole, ale je to o takom živote, životnom štýle, o kultúre po tej škole, o diskusii s tými ľuďmi, o nejakých športových aktivitách a možnostiach. Takže to všetko. A samozrejme, že po tom príchode som si musel zvážiť, že čoho sa vzdávam, a vedel som, že tu toľko tých možností nie je. Takže to bolo ťažké. Hej? No, taká zaujímavosť o vás. Potom, ako ste doštudovali, tak ste išli putovať.
putovať do Santiago de Compostela. Možno pár viet k tomuto. Tak asi len krátko, že tiež som mal nejakú túžbu vystúpiť z toho valca. Prirodzene ten život, aj na mladých ľudí sú tie nároky, škola, práca, rodina, dôchodok a tak ďalej, mať sa dobre, zabezpečiť sa. Ale vidíme, že z dlhodobého hľadiska naozaj to prináša veľkú únavu a stres. A vypnúť sa z toho vlaku, z toho valca je veľmi ťažké. Takže ja som už aj vlastne na škole stále som čítal nejaké inšpiratívne príbehy, zúčastňoval som sa rôznych diskusí. A chcel som to mať ako súčasť života, tak som hľadal tú možnosť. No a po štátniciach 3 dní som teda hneď sadol na lietadlo a odletel som na Camino Santiago, kde som teda strávil mesiac a pol. A bol to taký prechod medzi tým študijným životom a tým pracovným. A nič mi neušlo. Práve naopak. No a keď ste prišli na Slovensku, začali ste pracovať v konzultačnej firme IPA Slovakia. Prečo práve táto firma? Tam som už mal skúsenosť s dobrovoľníctvom, priznám sa. Práve keď som išiel do zahraničia, tak to štúdium je platené, tak som potreboval si aj nejaké financie nájsť nejakým spôsobom. Dnes sa tomu hovorí crowdfunding. A oslovoval som aj podnikateľov, či by mi neprispeli s tým, že by som tam mohol potom u nich pracovať naozaj zadarmo niekoľko mesiacov, na čomkoľvek. A priznám sa, že našli sa ochotní ľudia, ktorí mi prispeli. A plus ešte nejaké peniaze z brigády, tak vďaka tomu som sa mohol teda zúčastniť toho štúdia. No a toto bol vlastne ten môj príspevok. Na začiatku ja som spoznal tú firmu nejak počas vysokej školy, keď som hľadal nejakú prax. Oni hľadali dobrovoľníkov, vtedy som tam fotil na konferencii, rozdal som vizitky, aby mi prispeli a bolo to treba prekonať seba, že ako pýtať si peniaze, pre mňa to bolo, že to nechcem nikdy robiť, ale zrazu mi to prišlo ako jediná možnosť. A keď mi nedali tie peniaze, alebo ja som im chcel vrátiť, ja som nechcel ako len, že dajte mi peniaze, tak mi poradili niečo z ich skúseností. Niekto mi povedal, že ak nenájdeš do toho dátumu, tak ťa podporím. Alebo máš web, nemáš web, urob si web. Ja si nedám svoju fotku na internet. A potom to tak začalo, že aha, tí ľudia chcú vedieť, že kde to bude použité, koho podporujú. A tak som si robil jednoduchý web a pomohlo to. Takže sa to podarilo. Tak výborne. Takže tak prirodzene ste sa potom vrátili vlastne do tej firmy. A potom som ich oslovil, keď som sa vrátil. Áno, oni si ma už pamätali, takže ja som im doslova zaklop. Ja som rozdal veľa životopisov ako každý a to 99% vám neodpovedia. Ale ten kontakt naozaj pomôže, keď počas štúdia ten študent sa ukáže v nejakej firme, chce pracovať, chce robiť dobrovoľníka, tak si ho pamätajú. Ako som na začiatku hovorila, Žilinský samosprávny kraj vníma veľkú potrebu pracovať ďalej s mládežou a preto sme sa aj rozhodli vytvoriť sekciu pre mládež, ktorej ste teraz vedúci. Že čo vás viedlo k tomu, aby ste z firmy, ktorá sa zaoberá inováciami, naozaj vzdelávaním podnikateľov alebo v podnikateľskej sfére ste prešli práve do takejto oblasti, kde pracujete s organizáciami, vytvárate dokumenty, pomáhate ľuďom zorientovať sa mladým v situácii? No priznám sa, že som nevedel veľmi, veľmi presne, do čoho idem. Bol pohovor, tak bol som prijatý. Ale niekde na pozadí bola určite snaha pomôcť tým mladým ľuďom, pretože keď sa pohybujete v tej sfére medzi tými podnikateľmi a veľa som sa tam učil, tak vidím, akými problémami sa oni trápia. Veľakrát tam zaznievali aj príbehy z rodín a to, ako ich práca vyťažuje a ako si treba plánovať a aké je ťažké aj s tými kolegami spolupracovať a tak ďalej. A mi to dalo taký obraz, že ak začneme už s deťmi a mládežou, tak sa dá veľa vecí stihnúť, respektíve tí mladí sú takí flexibilnejší naučiť sa tie veci skôr alebo decka. Takže to, čo sa učí u toho vysokého manažmentu, ako zlepšovať procesy, ako ešte rásť, tak mi to prišlo, že okej, tí ľudia rastú, tak ono to nejak pôjde, sú rôzni konzultanti, a že poďme pomôcť tým, ktorí nemajú možnosť vidieť tieto rôzne inovačné, neviem, techniky, možnosti, manažmentu, a tie decká a mladí sú vďační naozaj za všetko, keď sa im venujete. A to som mal ja tú skúsenosť aj z mentoringu počas môjho štúdia, a chcel som to aj nejakým spôsobom vrátiť. Takže teraz opätujete mladým to, čo ste vy získali od iných. Jednak a druhá je to, že snažím sa vytvoriť nejaké to prostredie, aby mali oni tie možnosti. Keď sekcia má obmedzené možnosti, nie sme mládežnícke centrum, nevytvárame tie aktivity prirodzene, ale skôr vytvárame to prostredie, aby sa tá práca s mládežou diala, prepájala, inšpirovala a tak ďalej. Presne tak.
Vždy som bola proti tomu, aby sa robili veci opakovania, alebo aby sa suplovali činnosti, ktoré robia iní, ale aby sa vytvorila naozaj platforma, kde každý bude vedieť nájsť nejakým spôsobom pomoc, či už v tej pracovnej oblasti, alebo aj v iných, aby sme vedeli, kde nasmerovať a akým smerom mladých ľudí. Každopádne jednou z aktivít, o ktoré sme pri vzniku sekcie pre mládež, o ktorú sme stáli, bolo vytvorenie koncepcie práce s mládežou. Dlhodobo sme vnímali, že Žilinský samosprávny kraj má v kompetencii síce stredné školy a obvykle aj tá práca s mladými sa týkala aktivít, ktoré súvisia so školskými aktivitami alebo s mimoškolskými aktivitami, ale proste v blízkosti škôl. A išlo nám aj naozaj o to, aby sme zahrnuli do tých svojich strategických zámerov a plánov mládež všetku, ktorá sa v kraji nachádza. Takže možno, že povedzte nám, ten dokument bol práve nedávno schválený v zastupiteľstve. Je to podľa mňa veľká vec, aj veľmi pozitívna vec pre mladých, že keď vyšleme signál, že áno, ste pre nás dôležití a rátame s vami. Takže akým spôsobom prebiehala vlastne tá tvorba? Sedeli ste pri stole a písali ste od rána do večera? To by bolo to najjednoduchšie, ale nezachytilo by to tie skutočné potreby. Priznám sa, že nie som na tie dokumenty. Ako, pokiaľ za tým nie je naozaj nejaká prax. Ak sa bavíme o tých inováciách vzdelávania, ktoré mi je blízke, tak čo je inovácia, no, alebo stratégia, to, čo sa robí. A tam potom poznáte po ovoci, že či to má zmysel. Takže nerobili sme to za stolom, i keď nám to korona veľmi sťažila, že viac menej všetky aktivity prebiehali online, potom nejaké návštevy, ale presne ako hovoríte, každý mesiac sme mali diskusiu, kde bolo 5-6 expertov na prácu s mládežou alebo venovali sa popri svojej profesii práci s mládežou. Takže sme ich sa snažili takto prepojiť a pomenovať z ich pohľadu tie priority, ako to vidia oni. Tak sme otvárali každý mesiac vlastne jednu kapitolu tej koncepcie, ako neformálne vzdelávanie, dobrovoľníctvo, sociálna inklúzia, všetky témy, ktoré sú vlastne v koncepcii. Potom sme išli hlbšie do takého, dá sa povedať, kvalitatívneho výskumu a to je už diskusia od 5 do 10 ľudí pri tých okrúhlych stoloch. A tak oni myslím, že sú tie fokusové skupiny, kde sa zameriavame už na konkrétne potreby tých mladých ľudí, učiteľov, pracovníkov s mládežou a z toho máme naozaj veľmi dobrý výstup, kde sa nachádza tá práca s mládežou v súčasnom čase, v kraji. Zároveň, kde by sa chcela dostať. A to sa snažíme naplňať. No a tou poslednou časťou, súčasťou koncepcie bol dotazník, kde sme sa už pýtali zase aj žiakov, aj škôl, aj základných, stredných, vysokých. A tam ho vyplnilo vyše 700 ľudí, takže naozaj to je veľmi veľká vzorka a dá sa s tým pracovať. Výborne, takže dokument máme na stole. Už len teraz naozaj, aby sa nám darilo naplňať všetky tie potreby, ktoré boli identifikované. Možno, že v rámci tej koncepcie mne sa veľmi zdalo prínosné a také ocenenia hodné, ako ste zakomponovali aj organizácie, ktoré pracujú s mládežou v rámci prípravy tejto stratégie. Bez toho by to nešlo, samozrejme. Od začiatku sme ich pozývali do tej spolupráce, do tie stretnutia. Vedeli sme, ktoré organizácie majú veľmi dobré výsledky za sebou v tom svojom okolí, lokali a dokonca aj cez región, cez celé Slovensko ich poznajú, aj v zahraničí. Takže nesmeli chýbať a keď prijali pozvanie, tak som sa tešil. Ešte pred koronou sme stihli mnoho z nich navštíviť, takže sme predstavili sekciu, keďže to bola vlastne aj nová pozícia, alebo nová nejaká súčasť kraja, úradu. A od začiatku teda sme s nimi spolupracovali. A priznám sa, že tá spolupráca bola zaujímavá v tom, že my sme pripravili ten dokument, ale mapovali tú prácu s mládežou a do toho prišla korona. Tak sa ukázalo ako dôležité robiť niečo viac. To je, že mobilizovať tých dobrovoľníkov, pomáhať. A tak asi o tom bude ešte reč, o tom roku dobrovoľníctva. Áno, rovno ho môžeme otvoriť. Áno, Župa má spustený rok dobrovoľníctva, ktorý vlastne teraz v marci končí. Takže poďme k tomu. Ten rok dobrovoľníctva už nadbieha tej koncepcii. Že dá sa povedať, že popri tvorbe koncepcie sme už rok venovali nastavovaniu tej spolupráce. A ja osobne, keďže som nepoznal tie pomery regiónu, som chcel vedieť, ako tie organizácie sú ochotné spolupracovať. Takže to bola aj pre mňa taká reflexia, že som ich pozval, tak poďme niečo spolu vytvoriť. A naozaj veľmi aktívne sa zapájali, či už do tých do zmierňovania tých dôsledkov pandémie na rôznych miestach. Potom aj keď sme hľadali notebooky a počítače pre
žiakov, tak boli ochotní zriadiť tie spoty, kde sa tie notebooky darovali. Pri iných príležitostiach pomáhali. Takže, a popri tom sme akoby rozvíjali tú tému dobrovoľníctva. Ja som veľmi rád, že teda Župa v tom tak aj reflektovala sekciu, a keďže sekcia je aj ten poradný orgán, že vyhlásila ten rok dobrovoľníctva, čo sa mohol dať ešte taký punkt tej dôležitosti. No a stihol som naozaj mnoho aktivít. My sme mali každý mesiac dobrovoľnícke raňajky, kde sme diskutovali s tými organizáciami. Párkrát som sa aj zúčastnila. Áno, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že ste tam boli. To dôležité a veľmi to pomohlo. Ak stmeliť, taktiež sme sa snažili sprostredkovať rôzne vzdelávania pre učiteľov, ako zriadiť koordinátorov dobrovoľníctva na školách. Mnohé školy to už majú, takže ich prepojiť ešte, aby sa inšpirovali, a chceme v tom pokračovať. Potom sme mali taký cieľ, že aspoň na niektorých, mám ich konkrétne 9, center sociálnych služieb, 2 nemocnice, 4 kultúrne centra, aj tam je veľa dobrovoľníckych príležitostí, a prepojiť týchto ľudí. Tak absolvovali školenie manažment dobrovoľníctva. Na základe toho vedia pripraviť zmluvu pre dobrovoľníkov, vedia pomenovať tie priority, no a my už keď s nimi komunikujeme, vieme im potom vyslať, zmobilizovať dobrovoľníkov. Takže toto, ak bude pokračovať, ak sa budú prepájať tí ľudia, tak si dokážu ešte viacej pomôcť. Jednoznačne to prepájanie je naozaj dôležité. By som možno, že naviazala na tému, ktorá je dnes aktuálna, výsostne aktuálna. Na Ukrajine je vojnový konflikt. A vlastne v súvislosti s tým Slovensku sa otvorili nové výzvy, ako ľuďom, ktorí odchádzajú z Ukrajiny, pomôcť. Chcem sa spýtať, je nejakým spôsobom pripravená sekcia pre mládež pomáhať aj v tejto, pri týchto udalostiach? Áno, určite sme pripravení, tak ako aj cez korunu, kedy sme mali databázu ochotných dobrovoľníkov pomáhať, tak teraz skôr sme pripravení pomôcť mobilizovať na konkrétne aktivity, keď nás oslovia. Viac menej je to koordinuje Žilinské dobrovoľnícke centrum, ktoré už nás oslovilo s aktivitou pomôcť vyhľadať dobrovoľníkov na železničnú stanicu a koordinovať tých ľudí, ktorí tu prichádzajú sa ubytovať. A toto je tá forma, ktorou chceme pomáhať. Nechceme teraz robiť nejakú ďalšiu databázu ľudí, lebo tých iniciatív je naozaj dosť a sa veľmi teším tomu, že ľudia sú takto solidárni. Počas roka dobrovoľníctva sme videli, že nemá zmysel mobilizovať ľudí masovo na niektoré dobrovoľnícke činnosti, ale čím konkrétnejšie ju pomenujeme, v konkrétnom čase, aké kompetencie by mala ten dobrovoľník, či jazyk, alebo možnosť ubytovať, odviesť, nakúpiť, tak tým lepšie ľudia potom reagujú na tie konkrétne potreby. A to sa snažíme teda takto robiť. Ja sledujem aj tie nejaké výpovede a tých dobrovoľníkov, ktorí teraz už sú na hraniciach, a naozaj, keď veľmi konkrétne pomenujú, že potrebujeme vozíky na batožinu alebo potrebujeme teplý čaj, tak ľudia vedia ešte konkrétnejšie sa reagovať. Takže sme na to pripravení a asi podľa tých možno predpovedí sa očakáva, že ešte budeme musieť byť pripravení na nejaké ďalšie vlny. Tak, no ja by som chcel teda aj z tohto miesta vyzvať organizácie ľudí, ktorým vieme pomôcť mobilizovať dobrovoľníkov na tej krajskej úrovni, aby sa nebali nás osloviť, či už cez Facebook, Instagram, napísať správu alebo mladý@raz.sk.sk a radi zverejníme nejaké konkrétne požiadavky na dobrovoľníkov, oslovíme aj dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhli počas korony, takže v tomto určite vieme pomôcť. A potom určite aj zdieľame výzvy, odkazy, aby sa tí ľudia angažovali v tom svojom prostredí a pomáhali tak, ako je to najlepšie práve tam, kde sa nachádzajú. Áno, no a v tomto prípade asi je veľmi dôležitá rovnako, ako to bolo aj počas pandémie, informovanosť. Ano. Akože mať dostatok informácií, odovzdávať ich, posúvať ich tým, ktorí to potrebujú. Inakšie ja som tiež veľmi milo prekvapená. Predsa len v tej korone sa stalo, že tá spoločnosť sa rozdelila na tých, ktorí boli proti, za. Už je to tak, to už nejako nezmeníme, ale každopádne, že teraz vidím znova takú tú vlnu solidarity, ako ste povedali, že kedy ľudia jednotne chcú pomáhať ľuďom, ktorí utekajú z vojnou skúšanej krajiny. Takže v tom je to pre mňa veľmi pozitívne. Ale musíme sa naozaj pripraviť na to, že to není jednorazová pomoc, že buďme silní v tom vytrvaní v pomoci, že to bude takisto veľmi dôležité a potrebné.
Bavili sme sa o roku dobrovoľníctva, ktorý nám naozaj končí. A aj s tým uvedomením, že tá dobrovoľnícka práca naozaj začína byť vnímaná ako veľký potenciál, ako práca, ktorá vie spoločnosti priniesť veľké hodnoty, ktoré nepotrebujú byť zaplatené, ale potrebujú byť možno viac morálne ocenené. Je dobré, že máme zákon, ktorý už ochraňuje dobrovoľníkov a je dobré, že naozaj sekcia pomáha aj v tom, aby sa to dobrovoľníctvo dostalo širšie medzi ľudí. Tento rok máme novú výzvu. Žilinská župa vlastne na podnet sekcie bude otvárať rok mládeže. Prečo je dôležité podporovať mládež? A prečo práve rok mládeže? V prvom rade som veľmi rád a vďačný, že župa chce podporovať tú mládež, lebo to vnímajú iné kraje, že niekto vyhlási rok a chce sa venovať mládeži. A prečo je to dôležité? Tá otázka môže byť rovnako položená, prečo je dôležité starať sa o deti, o seniorov, o ľudí v produktívnom veku. Jednoducho, ja si myslím, že tak to je, patria do spoločnosti a je treba sa starať aj o nich a takým spôsobom, ako to oni potrebujú. Nemôžeme to... A nestačí, že sa o nich starajú v škole? Aj stačí, aj nestačí. Sekcia je tu na to a máme taký slogan, že chceme pomáhať tým mladým, ktorým škola nestačí. Takže aby sa to tak naplnilo, tak je potrebné naozaj vnímať aj ich potreby a predchádzať možno potom tým otázkam, prečo nám odchádzajú do zahraničia, prečo nás musia provokovať nejakým spôsobom, aby sme si ich všimli a tie spôsoby častokrát končia veľmi zle. Aj čo sa týka nejakého zdravia a tak ďalej. Takže toto sú všetko tie dôsledky. A možno, ako to povedal na jednej z diskusí, práve na jednej vlne, keď sme pripravili koncepciu, pán Výrostko, on citoval ministra kultúry Miroslava Válka, keď si ho predvolali na koberček, tak... To bolo teda ešte za socializmu? Za socializmu, ak mi to pán Výrostko teda dovolí takto interpretovať, tak pýtali sa ho teda vtedy tí súdruhovia, že kultúra teda zase niečo chce, zase chce peniaze a dokedy budeme doplácať na kultúru? No a on povedal, na kultúru sa nedopláca, dopláca sa na nekultúrnosť. A to by som rád aj tak prepojil s tými mladými, že ak teraz nebudeme venovať tú pozornosť, aj prostriedky, nielen finančné, ale tie ľudské kapacity a vkladať to do tých učiteľov, do tých pracovníkov s mládežou, tak potom čo bude opäť 10 rokov? Potom sa nečudujme, keď tí mladí nám odídu, otočia sa nám chrbtom alebo nebudú chcieť s nami diskutovať. Takže potom budeme na to doplácať. To je pekný prirovnanie sa dá možno použiť, že 1 euro investované teraz v tomto čase nám priniesie v budúcnosti možno 4 ďalšie. Alebo jedno neinvestované euro do mládeže nám odoberie 4 ďalšie v budúcnosti. Lebo naozaj predchádzať tým všetkým kritickým javom, sociopatologickým javom je naozaj veľmi náročné a berme to tak, že čo zainvestujeme do mladých teraz v budúcnosti sa nám prejaví naozaj v lepšej kultúre, v lepšej sociálnej odkazanosti, možno, že aj v lepšom školstve a verím, že aj v tej cestnej infraštruktúre. A je lepšie naozaj investovať teraz do toho pozitívneho rastu, ako potom investovať do nejakého hasenia problémov alebo nejakých dôsledkov, ktoré nezostávajú dôsledkami tých mladých, ale častokrát rodín a celé spoločnosti. Takže preto rok mládeže. Áno, aj to je jedna z tých vecí prečo, ale zároveň treba spomenúť, že Európska komisia vyhlásila aj Európsky rok mládeže a snaží sa naozaj tiež investovať tú pozornosť, keďže tretina Európskej únie a aj nášho kraja tvorí mládež, tak stojí to za to, lebo od 10-20 rokov títo ľudia budú prezidenti, župani, riaditeľa firiem, rodičia a má to zmysel. Aké aktivity chystáte v rámci roku mládeže? Opäť predovšetkým vytváranie toho prostredia, keď to poviem tak všeobecne, aby sa tí ľudia stretli, vymenili si skúsenosti, inšpirovali sa, motivovali sa a tak ďalej. A verím, že teda to budeme robiť fyzicky, že nám to neprekazí už nejaká možno ďalšia kríza. Ťažko povedať, ale tou prvou je také sympózium alebo konferencia o mládeži, kde by sme chceli predstaviť tie možnosti neformálneho vzdelávania aj pre školy a tie možnosti, ako si môžu to neformálne vzdelávanie zakomponovať do tých svojich síláb a do tých svojich rozvrhov, lebo viem, že školy majú nejaké voľné percento tej výuky, ktorú si môžu tvoriť podľa vlastných nejakých potrieb, predstav žiakov a tak ďalej.
Takže s týmto by bolo dobre pracovať na tej celokrajskej úrovni. Tie možnosti neformálneho vzdelania sú rôzne od podnikateľských zručností, potom nejaké tie, nejaká sociálna výchova, inklúzia, a dobrovoľníctvo, sebarozvoj a tak ďalej, kritické myslenie. A druhou takou veľkou vecou, ešte tretia, to môžem tiež spomenúť, druhou vecou je taký spoločný hackathon. Je to spôsob, ako pracovať v týme, hľadať riešenia na konkrétne problémy, a to by sme chceli niekedy na jeseň pozvať mladých ľudí, nielen zo stredných škôl, kto bude chcieť, aby prišli nám pomôcť naozaj hľadať riešenia na konkrétne problémy samosprávy, spoločnosti, a budeme sa snažiť ako sekcia, aby sme tie riešenia uplatnili potom. No a tou treťou aktivitou, čo mne je veľmi blízka, je otvoriť určitú diskusiu s tými mladými, ktorí odišli z kraja, študujú v zahraničí. A neviem, čo z toho ešte teraz vypadne, ale minimálne sa s nimi nejako prepojiť a pýtať sa, že čo by sa malo zmeniť, čo by sa malo zlepšiť, keby sa tu mali vrátiť. A tak spoločne s nimi tie veci posúvať ďalej. Áno. Téma navratu mladých ľudí zo zahraničia je takou veľmi citlivou témou a veľmi aktuálnou témou zároveň. Takže aj ja to vnímam, že aj vo všetkých koncepciách a plánoch sa o tomto hovorí. A hľadajú sa nástroje, ako naozaj mladých pritiahnuť. Takže som rada, že vy budete toho súčasťou a že budete pomáhať sťahovať mladých späť na Slovensko. No, dovolte mi, aby som vám poďakovala za dnešný rozhovor, aby som vám popriala veľa trpezlivosti, síly aj vytrvalosti v práci s organizáciami a s mladými v našom kraji. Naozaj si uvedomujem, že mladí sú našou budúcnosťou, musíme investovať do ich rozvoja a teda tešíme sa na spoluprácu so sekciou aj s mládežnickými organizáciami, ktoré tu máme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem podobne všetko dobré. Ďakujem.